Dobrý deň, deti. Ja vás pekne pozdravujem, aj vaše pekné učiteľky. Ja sa volám Stano a takto sa vás pýtam. Máte doma mobily? Máte doma televízory? Máte doma tablety? Nejaké rádia máte doma? Radi pozeráte rozprávočky, že? A radi aj počúvate hudbu? No a si teraz predstavte, že vaši pradedkovia, naši pradedkovia, praprababky nemali doma ani televízor, ani rádio, ani počítač, ani elektrický prúd. Si predstavte, že takto bolo niekedy. Ale aj oni sa mali, chceli sa nejak zabávať. Vy teraz, keby ste prišli domov a zistíte, že není elektrický prúd, že nemohli by ste si pozerať rozprávky, nemohli by ste si hudbu počúvať, tak čo by ste museli robiť? Museli by ste sa stretnúť a museli by ste si začať spievať. Lebo takto naši prapradedkovia, prababky, to bolo jedno rádio, čo mohli si naši predkovia spievať. A vyrábali si všelijaké hudobné nástroje, aby mohli zazvoniť, zaklopať alebo zabúchať s tým. A takto si napríklad urobili, stačí keď si zoberieme takéto paličky, začneme si takto klopať a už si môžeme do toho spievať. A od Prešova, a od Prešova, a od Prešova v tým polu. Stačí to takéto dve paličky. Alebo napríklad si urobili deti takýto rapkáč. Alebo napríklad si urobili ľudia takýto zvonček. Zvonček v kostole, keď chodíte niekoho do kostola, tak takto sa tam zvoní do zvončeku. Alebo takýto zvonček urobili ľudia preto, aby to dali ovečkám alebo králičkám takto na krk, keď sa ovečka pásla, tak to by tak zvonilo. Keď sa tá ovečka niekde stratila v lese, na lúke, niekde do kríkov zašla, tak potom ten pastier počul, ako ten zvonček zvoní a vedel tú ovečku alebo králičku nájsť. Alebo napríklad takýto klopáč. Kostole sa počas veľkonočných sviatkov nezvoní za zvončeku, ale pekne sa takto klope na takto klopáč. Alebo napríklad takýto hudobný nástroj. Sa volá tamburina. Vidíte toto? Je odpočný. Dobre tomu Janíkovi, čo má košia v širom poli. Ej, kolibočku pri potločku, kolibočku pri potločku, v širom svete prajer vočku. Gajdar musí mať takýto mech. A ten mech sa musí nafúknúť jak balón a potom ten vzduch sa stlačí. A ten stlačený vzduch prechádza cez si píšťalky, tu je jedna, druhá, dole tretia, čiže tu je jeden, dva, tri, preto sa to volajú trojhlase gajdy. A keď som vám povedal, že ten mech sa urobí z kozičky, kozička sa musí zarezať, tak čo sa tam zrobí? A potom sa z tej kože urobí takýto mech. A vidíte, túto hlavička vyzerá jak koza, nie? Má rožky, tu má očka, uška. A to je taká podsta tomu zvieratku, že muselo dať svoju kožu na to, aby sa mohli urobiť gajdy. Takže stále tá hlavička potom je tu. Dobre, tak počúvajte, ako sa dá zahrať na gajda. Ten gajdy musia sa silno nafúknúť. Yeah.